Vítajte pri dnešnom vlogu. Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je podcaster. Ahojte a vítajte pri vlogu. Po dlhom čase máme tu vlog a nahrávam takto dopredu separátne správu, pretože Miška netuší o dvoch veciach, ktoré mám pre ňu pripravené. Respektíve vie, že po výstave, na ktorú ideme v Barcelone, nás ešte niečo čaká, ale nevie čo. Musela som to zakomponovať nejako do programu, keďže oni dneska odlietajú preč. Takže vie, že niečo nás čaká. A v podstate som našla jeden špeciálny obchod s Harry Potter tematikou, ktorý vyzerá trošku ako šikná ulička, ak som to správne pochopila. A potom ešte jedno kafé alebo reštika, ktorá je vlastne inšpirovaná Harry Potterom. Takže uvidíme, či sa nám podarí dostať do obidvoch. Dobrý deň! Ale hello! Ideme na výstavu už štvrtýkrát. Tretia exhibition, ale rátame aj výstavy v Londýne. Áno. A toto je zaujímavé, že tu v Barcelone je to ako keby taký stan postavený, alebo jak by som to popísala. Stojíme v rade, aby sme si opäť raz vytvorili svoj čarodejnícky profil. To je vlastne prvá vec, ktorú na výstave robíte. Dáte tam svoj e-mail, aby vám prišli všetky výsledky rôznych tých úloh, ktoré sa tu plnia. Fotku tam budeme mať. Áno, čiže týmto sa začína. Ideme do Chrabromilskej klubovne, poďte sa so mňou pozrieť. Čo sa opakuje na každej výstave, sú v podstate kostýmy jednotlivých postáv. Presne tak, ako ste ich mohli vidieť vo filmoch. Tu máme Cedrica Diggoryho. Toto je, myslím, že len nejaký všeobecný. Tento kufrík je nádherný. A toto je Nymphadora Tonksová. Ďakujem.
No a tu máme aj Bystrohlavu, Chochang, ktorú ani jedna nemusíme. No a v Slizoline môžeme vidieť okrem Drakovho a Bellatrixinho kostýmu aj dva kostýmy, ktoré nie sú z filmov, ale sú z divadelnej hry Prekliate dieťa. Konkrétne Scorpiusa Malfoya a Albusa Pottera. Taký fun fact. A dokonca aj ich prútiky. No a ako to už býva na každej jednej výstave, tak Chrabromilská časť je vždy preplnená, lebo sa tu fotí najviac ľudí, ale máme tu aj artefakt Gryffindorov meč. A potom je tu Ronov, Harryho a Hermionin kostým z Harryho Pottera a Väzňa z Azkabanu. No a mne sa stala taká vec, že keď sme sem prišli, tak na začiatku si vyťukáte svoju fakultu, ale ja som si dala zlú fakultu a tu, v týchto priestoroch, si to viete ešte zmeniť a aj odfotiť sa na novo. Takže nezúfajte, všetko sa dá ešte opraviť. Za mnou a nechodí a nechodí. Can everybody see me? Can you all hear me? No teraz sme v miestnosti, kde si môžeme poprvé zistiť svoj prútik, ale aj vidieť prútiky všetkých protagonistov. No a na zemi, ak sa zamyslíte nad tým, že čo sú tieto jednotlivé šípky, sú to konkrétne pohyby kúziel jednotlivých. A keď sa pozriete tu nahore, to je oficiálne logo Ollivandera. The wand chooses the wizard, Mr. Potter. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The
world seems small, we can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sa mohli aj obsadiť. Ale maj nie. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. No a tu môžeme vidieť pľucku všeho džúsu, ktorú pil Barty Crouch junior, aby sa menil na Alastora Moodyho. A moju vysnívanú Gilderoyovú knihu, prosím pekne. You and me, meant to be in the great outdoors, forever. Práve sa nachádzame v Hagridovom domčeku. Ako môžete vidieť, je to tu všetko obrovské. A vo filme napríklad chýbajú kamenné koláčiky, alebo Hagrid aj nalieval čaj do veľkých pohárov ako vedro našim trom kamarátom. Obrovské stoličky. Miška, sadni si pre porovnanie, aká veľká je tá stolička. Taká barová stolička, nie? Hej, no, inak, no. Pre porovnanie, toto je ten pohár, ktorý som spomínala a tu hore môžeme vidieť ten veľký čajník, v ktorom Hagrid varieval čaj. A tu napravo môžeme vidieť Hagridov dážnik, ktorý mám aj doma. A teraz prejdeme cez zakázaný les a tuším, počujeme draka. Ó, áno. Tu už sú všetci naši šampióni. Krum mal také kieločko.
No a teraz ideme hrať metlobal. Stavíme sa, či niečo trafím. Nebol by za mňa dobrý triafač. Pokus číslo 2. It's not much, but it's home. I can see the sky. Nachádzame sa v kancelárii profesorky Umbridgeovej a u nej aj cukor do kávy či čaju bol ružový. Začnite! Tam je tá obľúbená scéna moja, vieš, začnite! Už som len spomienka. Poďme sa pozrieť, že ktorá fakulta vyhráva. Bo tu by mali byť ešte niekde hodiny. Iba, že by neboli. Ale sú. No, sme ďaleko na pozadu. Konci. Aj. Gryffindor ako vždy. Myšku samozrejme zaujala kabelka opäť raz. A majú tu aj Noble Collection postavičky a takisto aj novinky, ktoré som objavila ja v Prahe, Schleich figurky. Glass Wand tu píšu. Aha. 130 eur, no. Ale nevidím ich, že toto nie sú asi oni. Respektíve nevyzerajú sklenené ani trošku, podľa mňa. To by bolo aká halu. No možno sú. Možno sú. A je to limitované. A to sú tie sklenené, nie? Čo sme videli? Áno, v Paríži. A sklenený Nimbus si videl? Perky. A je tu aj náš kalendár adventný z tohto roku. Mňa zaujali tieto akoby patches, ktoré viete si nažehliť, našiť, neviem čo sa s tým robí. Páči sa mi tento Honey Dukes. Rozhodli sme sa, že budeme robiť ochutnávku. Takže takéto čapované butterbeer, to je prvýkrát, čo vlastne takéto niečo sme zažili. Predtým si Miška kupovala sklenené. Thank you. Thank you. Bye. Bye.
No, tak zase tu nebolo jedlo na začiatku, ako vo Viedni, hej, že v Paríži to bolo iné. No a iné bolo na tom to, že máme ten butterbeer. Áno, to sa dalo čapovať. Predtým sa to dalo kúpiť iba v skle, v sklenenej fľaške. Bolo tu nie až tak veľa ľudí, by som povedala, oproti Parížu. Ale Paríž sa otváral vtedy, keď sme tam prišli, nie? Hej, hej, to je tiež pravda, toto už chvíľku je otvorené. Od decembra, od novembra? Tuším, od novembra. A boli tu akože školské výlety, takže bolo tu občas trochu viac hluku. A plus celý ten priestor, nie je nejaká hala alebo niečo, je to taký stan postavený. Čiže tam nebolo príliš teplo, ľudia boli aj v bundách napríklad, ale bola šatňa. Bola. Kde sa dalo teda odložiť si ale veci. Ale to bolo aj predtým. No, čo nebolo, nevidela som záchody. Aha, tie som si vlastne ani ja nevšimla. A teraz mi to napadlo, že prvé, čo sme hľadali vo Viedni, boli záchody, neviem, či nie aj v Paríži, že to nebolo hneď. Áno, áno, áno. Hneď, že rýchlo, rýchlo, hej. Obchod bol prakticky, ako som už hovorila, aj v záberoch niektoré, ktoré ste videli, taký istý. Áno. Veľa oblečenia. Ešte, čo by som povedala, je, ale to je vďaka Španielsku, to nie je z výstavou nič spoločné, ale teda, že Španieli boli takí milí, alebo ako by som to taký, že brali, že keď ma videli fotiť, tak mi neprechádzali cez fotku, počkali. Áno, áno, to som si všimla. Hej, hej, boli veľmi, a vieš, keď som fotila vo Viedni alebo v Paríži, tak im bolo jedno, ani sa nedívali a oni počkali a fakt, že boli trpezliví, vieš, že toto bolo také moje. Hej. A čo sme poprosili, ale to ste už asi videli, babu, ktorá nám robila fotku, tak tá fotka je krásna. Áno, úplne krásne nás odfotila a veľmi sa tešíme. Takže si dala záležať, neviem, také to bolo. Neviem, možno aj preto, že už, neviem, že sme, vieš, také detaily pozerali, alebo áno, niečo, nie? Áno, veľmi sa áno. mi to páčilo, aj keď to zase bolo vlastne to isté. Mali by sme ísť do Tokia, alebo niekam hey. To iné. My sme tu strávili skoro 3 hodiny, pretože sme fotili, točili. No, 3 hodiny. 3 hodiny, že? Je 4 na 3 a prišli sme o 4 na 12. No. Takže dá sa tam pomotkať, dá sa tam vyhrať, vyfotiť, popozerať si veci do detailu. Možno čo je také, že možno vás to môže zneistiť, je, že vlastne keď ste v inom štáte, tak všetky tie popisy sú väčšinou primárne v tom jazyku toho štátu. A potom bola aj angličtina. Ale to bolo v každom štáte. A to bolo v každom, tak. Hej, hej, hej. Takže, a ľudia mali aj tie tých sprievodcov, videla som viacerých, že počúvali cez sprievodcov vlastne nejaké oné. Ale slovenčina tam nie je. Nie, to určite nie, bohužiaľ. Možno jedného dňa sa dostane aj k nám vystava, to by bolo, môžeme to zorganizovať my. Takže tak, toľko naše dojmy na záver tohto vlogu. No, dúfam, že sa vám tento vlog páčil, lebo my sme si ho naravne užili. Áno. Čaute. Ahojte. Vítajte na zhromaždení diplomorčanov. Pozorne, nie, Miška nedostala z punktu každý pohár, lebo má tendenciu strieľať. Keď mi bráni, lebo nie chodáte. Áno. Dobre, už ste, čo s ním spravím? Jasne, že ho dám Miške. Takže aj ty máš. Nemyslíš vážne. Mali v pláne ísť aj do tohto obchodu, tak vám povieme, čo sme kúpili kde a vlastne aký tam bol cenový rozdiel. Áno. Podľa mňa sme veľmi blízko, ak už aj sme to neprekročili. Svietiť? Áno. Ježiši, cítiš? Nie. To sa veľmi podobá na tú zlatú strelu. Ahojte. Čaute. Nie, že by sme nechceli, aby ste si pozreli toto, ale bude vám to tak lepšie nadrezovať. A? Čerešňa, škorica, špína. Neviem, jak sa prekladá, ale asi dažďovka. Nemyslíš vážne. Zavri oči a tiež si vyberta. Nie. Áno. George swears he got a bogey flavored one once. Veď sa ma tak, že oni tie sladkosti predávajú. Obetovali a povedali sme, že tak dobre teda. Kríky, zlatá strela, nejaká čokoládka a že je to nejaký darčekový bok. No.